Všichni 3 bodoví. All 3 judges scored this fight 29-28 for the winner. From the red corner, Attila Pumukli. Bolesť, krv, hnev, pot, hák, spot, head, shot, sila, strach, krach, šok, pád, spod, král, strom. Úleva, viera, férovo zrada, v tebe to zviera dreme a hľada. Zbaviť sa cieľa, keď dole pada, príde tá rana, privytekala. Únava upada, pokora stúpala vždy, keď podarilo sa vádza báť. Toto je skutočný bojovník, ne iba šašo, tu ide o všetko, toto není hra. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreme v každom z nás. Ukáže čas, kto je ten pravý a kto sa na pravého hrá. Oceňovanie tu nemôže chýbať, napriek tomu musí stať na nohách. Zavrel im papule všetkým, čo smiali sa, všetkým, čo tvrdili, že to nedá. Šanca sa ukáže raz, bojovná sila dreme v každom z nás. Ukáže čas, kto ozaj makal a kto tu len hral. Toto je Attila Vek, šampión, ten čo predbehol svoj tieň. V ringu si jediný šéf, si dôkaz za splnený sen. Ej. Znak, že sa dá, keď ne, prajú ti robia napriek. Ej. Toto je Attila Vek, dôkaz za splnený cieľ. Ej. Je to prvý Slovák, ktorý vyhral Bellator. Rodak z Gabčíkova, pozor, ide predátor. Trnistou cestou, cez prekážky šiel z dola nahor. Žijúca legenda, motivácia, veľký vzor. Súkromný, skromný chlapec, klidke, nebezpečný lotor. Z nuly na 100 nekompromisne ide jako motor. Uhyby povolovačky, oči má jako sokol. Zadným zvý hákom, predným hákom, nejedného stopol. Ani jeden hejter netuší, čím si musel prejsť. Koľko odriekania bez výhovoriek musel zniesť. Za hranice ľudských možností preto neraz šiel, aby si ten chlapec malého mesta splnil sen. Toto je podsta pre nášho brata Attilu Veka. Na Slovensku si dokázal to, čo hoci to nedá. Také bojové srdce, odhodlanosť nikto nemá. Ďakujeme, čo si urobil všetko pre MMA.